V úvodnom zápase 16. kola privítal v Jaslovských Bohuniciach trnavský Spartak líderky Demišport ligy z Mijavy. Už v 3. minúte unikla po svojej ľavej strane Vredíková, naservírovala loptu do 16 a Kramlíková poslala Mijavu do vedenia. V 11. minúte Mijava zahrávala štandarku, na ktorej konci bola Bogorová a nádherným spôsobom zvýšila skóre na 2-0. V 30. minúte sa po skvelej prihrávke do úniku dostala Vredíková, ktorá naservírovala Bogorovej loptu ako na podnose. O 4 minúty na to predviedla Vredíková ďalšiu individuálnu akciu, ktorú tentokrát sama zakončila a zvýšila stav stretnutia na rozdiel 4 gólov. Mijava do polčasu pridala aj 5. Jeho autorkou bola v tom momente už dvojgólová Kramlíková. Tá skompletizovala hat-trick už v 60. minúte a Mijava viedla 6-0. Zahanbiť sa však nenechala ani Bogorová a po ďalšej skvelej akcii Vredíkovej doklepla loptu za chrbát Čermákovej. Favorizovaná Mijava tak zdolala Trnavu na jej pôde vysoko 0-7. Zápas v Prešove, do ktorého pricestovali Bystričanky. Dukla mala na ceste problémy s autobusom a takmer nestihla začiatok zápasu. Bystričanky však situáciu zvládli s úsmevom a prezliekli sa aj za cesty. Už v prvej minúte zápasu prišiel center z ľavej strany naštartovanej Bystrice, na ktorý skvele nabehla Mazúchová a poslala Duklu do vedenia. Prešovčanky sa z úvodného gólu otriasli, avšak po dobrej akcii si vylámali zuby na obrane Dukly a strelu z hranice 16 skvele vyrazila Kopernická. Nádherný moment zápasu prišiel v 15. minúte, keď dokonalú strelu Mazúchovej vyrazila nad brvno Dubkalová. V samom závere polčasu sa po prihrávke Mazúchovej k lopte dostala rýchlonohá Brišová a padla v 16. Prešova. Rozhodkyňa Brutvanová však ihneď ukazovala, že k ničomu nedošlo. Do šatní sa tak išlo za stavu 1-0. Hneď po zmene strán Jančová fantastickou prihrávkou vysunula Brišovu, ktorej radosť z gólu prekazila Dubkalová a vyrazená lopta len tesne minula bránu. V druhom polčase mali územnú prevahu Tatranky a Dukla hrozila z brejkov, do ktorých vysielali Brišovú. Domácim sa podarilo Bystricu zlomiť až v 72. minúte zápasu a na center z pravej strany najlepšie zareagovala Rumančíková a vyrovnala na 1-1. V 83. minúte skvele zabojovala Gembická, ktorá následne ľavačkou odcentrovala loptu do 16, kde našla Havranovú, ktorá strelila víťazný gól zápasu. Prešovčanky mali ešte jednu skvelú príležitosť na vyrovnanie, keď dobre zahraná lopta z priameho kopu preletela 16, no ani jedna z hráčok loptu netrafila. Dukla aj napriek problémom, ktoré ich sprevádzali na ceste na východné Slovensko, zápas zvládla a z Prešova odchádzala s 3 bodmi. Tatranky už druhé kolo po sebe aj napriek dobrému výkonu vyšli na prázdno. O 15. hodine mali na programe výkop Ružomberčanky, ktoré hosťovali AS Trenčín. Hneď v úvode sa chopili lopty domáce a z prvej strely na bránu preverila postreh brankárky Maliňákovej Líšková. Havalec dobre číhala na rozohrávku od brány Maliňákovej, no z tesnej blízkosti mierila nad brvno. Trenčín bránil svoju bránu obetavo. 2 hráčky sa v 10. minúte hodili do strely Hrúzikovej a Sirejová nevyužila šancu. V 19. minúte zahrávala rohový kop Hrúziková na zadnú tyč, kde si naň naskočila Krivačková, ktorá hlavičkou pod brvno poslala domáce do vedenia. V 34. minúte sa zrodila šanca Trenčaniek, keď po úniku Cabúková ponúkla možnosť Masárovej, no tam dobre vystúpila domáca golmánka Gregorcová. V prvom polčase sa už nič zaujímavé nestalo a tak sa do šatní išlo za stavu 1-0. V 55. minúte unikla Hrúziková, no nechala vyniknúť brankárku. Podobná situácia sa zrodila o 20 minút neskôr, avšak Maliňáková bola znovu proti. V 80. minúte si zobrala do 16 loptu striedajúca Hútirová a vybojovala pokutový kop.
Ten bez zaváhania premenila Hrúziková. V závere zápasu mali možnosť korigovať výsledok ešte Trenčanky, no dobre zahranú štandardku sa nepodarilo zakončiť. Ružomberok Trenčín 2-0. V ďalšom zápase privítal bratislavský Slovan regionálnu akadémiu, ktorá prišla do zápasu s cieľom prekvapiť domáce. To sa však rozplynulo už v 3. minúte, keď sa z rohu presadila Krajčiová. 1-0. V 10. minúte prišiel skvelý center z pravej strany a Slovan poslala do dvojgolového vedenia Gibejová. Slovan mal silnú 5-minútovku a už o 2 minúty po góle Gibejovej skórovala aj Dropová opäť po rohovom kope. Všetko vyvrcholilo priamym kopom Tomčíkovej, ktorej strela sa odrazila od žrde do brankárky GFC a následne do brány. V 30. minúte regionálna akadémia nezachytila ďalší z rohových kopov a Krajčiová pridala svoj druhý gól zápasu a zvýšila na 5-0. Slovan mohol opäť skórovať. Korimovej center však skončil iba na tyči a následne sa loptu nepodarilo upratať medzi 3 žrde. Po zmene strán Slovan neprestával útočiť a táto strela takmer zvalila bránu po tom, čo skončila na brvne. Po jednom z ojedinelých útokov regionálnej akadémie prišiel zákrok v pokutovom území, po ktorom nasledoval pokutový kop. Na ten sa postavila Grácová a na dvakrát prekonala Geletovú. V 74. minúte unikla Dropová a podobne ako Krajčiová pridala druhý gól. Frustrované hráčky hostí nezvládli ďalší z útokov belasých a Slovan získal možnosť penalty. Na biely bod si loptu postavila Jalakšová a uzavrela stav stretnutia na 7-1. Stav stretnutia mohol byť aj vyšší, no Slovan porazil regionálnu akadémiu vysoko 7-1. Kolo uzatvoril zápas v Žiline, kde pricestovala Petržalka. Petržalka, naladená víťazstvom s Prešovom, chcela naplno bodovať aj so Šošonkami. V úvodnej časti zápasu nám týmy šance nepriniesli, až prišla 26. minúta a Čelkovej priamy kop, ktorý krásne zapadol do brány Petržalky. Krásny moment. O 10 minút na to odmietla 100% príležitosť na druhý gól Čelková a Časnochovej strela len tesne minula bránu Petržalky. V 40. minúte fantasticky zabehla za obranu Čelková a po centri Poliakovej pohodlne zvýšila skóre stretnutia na 2-0. Po zmene strán sa po chybe Smatanovej k lopte dostala Zušťáková a pohodlne znížila stav stretnutia na 2-1. Pár minút na to sa do dobrej príležitosti dostala Časnochová, Cigánková si však prednú tyč postrážila. Žilinu mohla do dvojgólového vedenia opäť poslať Časnochová, no jej strela skončila na dobre postavenej Cigánkovej. Šok pre Žilinu prišiel v samom závere, keď dobrú robotu Poniger zúžitkovala Roziaková a krásnou strelou vyrovnala na 2-2. Viac už nám zápas nepriniesol a Žilina aj napriek dvojgólovému náskoku z prvého polčasu remizovala s Petržalkou 2-2.